Pri mikrofóne máme prezidenta klubu Milana Mazara. Pán prezident, po ťažkej prehre vo finále má Prešov za sebou leto plné veľkých noviniek. K Marcelovi Haščákovi a ďalším sa ešte dostaneme. Ale aké bolo nastavenie vedenia HC Prešov po prehratom finále? Čo ste si vytýčili pred štartom prestupového leta a aké boli vaše najdôležitejšie úlohy? Dobrý deň, zdravím všetkých priaznivcov prešovského hokeja. Moje meno je Milan Mazar a po minuloročnom finále samozrejme sme sa snažili pokročiť troška ďalej, čomu zodpovedá aj zloženie mužstva a v podstate pokračujeme ďalej. Budeme sa tešiť samozrejme na priazeň fanúšikov. Poďme k prestupu Marcela Haščáka. Aké ťažké je dostať takúto hviezdu do Prešova? Ako to prebiehalo? No bolo to neskutočne ťažké a detaily nebudem veľmi rozoberať, ale s Marcelom Haščákom sme jednali 3 mesiace, nakoniec to dopadlo úspešne ku všeobecnej spokojnosti. Nie je to však len Marcel Haščák, stalo sa tu množstvo fantastických hráčov, jadro týmu z minulej sezóny zostalo tiež. Bolo toto ten taký cieľ vedenia, udržať to najlepšie, čo tu bolo minulý rok a doplniť to novými tvárami? Áno, bolo to našim cieľom, ako je pravda. Celkom si myslím, že sme úspešne zložili káder veľmi dobrý a káder sľubný. S týmto zložením asi panuje absolútna spokojnosť. Je však tento káder hotový, alebo máme ešte nejaký priestor, keby sa nejaké neočakávané okolnosti vyskytli? Dobre vieš, že nič nie je definitívne. Samozrejme, pracujeme na tom stále ďalej a ak by bola ešte nejaká možnosť posilniť káder, tak nebudeme váhať. Práve ste predniesli váš príhovor pri štartom sezóny v kabíne. Čo bola taká hlavná myšlienka, ktorú ste chceli vštepiť hráčom a kolegom? No, hlavná myšlienka bola tá, aby sme boli úspešnejší ako vo vlanejšej sezóne.